Mám tu oktávku dvojkovú 2010 rok výroby. Demontáž vypínača svetiel je úplne jednoduchá. Je to taká finta, zatlačíš, potočíš do parkovačiek a povytiahneš. Tu hore je vidieť, že je tam také zaskakovacie perko, ktoré po otočení zaleze a vlastne uvoľní ti ten spínač. On to musí zatlačiť. Hej. Zatlačiť, potočiť, vytiahnuť. Jednoduchá vec.